ako vešla do světa smrt skrze člověka, tak i z mrtvých vstání. Jako v Adamovi všichni umírají, tak v Kristu všichni dojdou života. Každý v daném pořadí. První vstal Kristus, potom při Kristově příchodu vstanou ti, kdo jsou jeho. Tu nastane konec, až Kristus zruší vládu všech mocností a sil a odevzdá království Bohu a Otci. Musí totiž královat, dokud Bůh nepodmaní všechny nepřátele pod jeho nohy. Jako poslední nepřítel bude přemožena smrt. Prvý list do Korintu je príležitostný dopis, to znamená, že je určený konkrétnej skupine poslucháčov, členom kresťanského spoločenstva v Korintě. V ktorom jeho autor reaguje na konkrétnu situáciu, ktorá vznikla v tomto spoločenstve. V prvom liste do Korintu a poštol Pavel rieši rôzne sporné otázky a situácie, ktoré vznikli v tomto spoločenstve. Jedno z nich bolo to, že určitá časť korinských veriacich pochybovala o existencii vzkriesenia mŕtvych. Celá 15. kapitola je odpoveďou na tieto pochybnosti. Svoju odpoveď Apoštol Pavel postaví na skutočnosti Kristovho vzkriesenia. Toto nemôže byť spochybnené, pretože stovky osôb boli očitými svetkami vzkrieseného Krista. Kľúčovým bodom Pavlovej argumentácie je spojenie Kristovho vzkriesenia so vzkriesením mŕtvych. Vo svojej odpovedi Apoštol Pavel od verša 12 až po 19 najprv ukáže, aké dôsledky má stanovisko, ktoré odmieta skutočnosť vzkriesenia. Ak neexistuje vzkriesenie, tak ani Kristus nemohol vstať z mŕtvych. A to by malo dôsledky jednak pre neho samotného ako Apoštola. Zväzť Evanielia, ktorú hlása, by nemala žiaden obsah, pretože jej ústrednou témou je práve Kristovo vzkriesenie. Pochybnosť o vzkriesení má dôsledky aj pre samotných korinských kresťanov. Ich viera je prázdna, pretože obsahom kresťanskej viery je vzkriesený Kristus. Smrť je potom ich konečným údelom a samotná ľudská existencia s horizontom definitívnej pominutelnosti nemá zmysel. V 20. verši apoštol prináša zásadnú a kľúčovú výpoveď. Citujem biblický text. Ale Kristus vstal z mŕtvych, prvotina tých, ktorí zomreli. Dôležité je si všimnúť slovo prvotina. Toto slovo označuje časť, ktorá predstavuje celok. Kristovo vzkriesenie je teda začiatkom ktorý garantuje pokračovanie a dokončenie ďalšieho vzkriesenia. Medzi Kristovým vzkriesením a vzkriesením veriacich je kauzálny vzťah. Mŕtvi budú vzkriesení preto, pretože Kristus je vzkriesený. Budú žiť, pretože Kristus žije. Argumentácii, ktorá nasleduje až po 28. verš, Apoštol Pavel rozvinie a vysvetlí tú svoju kľúčovú výpoveď, ktorá poukazuje na súvis medzi Kristovým skriesením a vzkriesením mŕtvych. Kristovo vzkriesenie je spojené s teológiou stvorenia. Apoštol Pavel porovnáva dve postavy, Adama a Krista, a udalosti, ktoré sú s nimi spojené. Skrze prvého človeka, Adama, vstúpila do ľudskej existencie smrť. Kvôli Adamovi, prvom človeku, všetci zomierajú. Účinok sa rozširuje z jedného na všetkých. Druhý človek, Kristus, priniesol vzkriesenie a život. I tu sa účinok rozširuje na všetkých. Od Adama pochádza zomieranie a smrť, od Krista Vskriesenie a život. Na rozdiel od prvého človeka Adama, ktorý bol len živou bytosťou, vskriesený Kristus je oživujúcim duchom, teda tým, ktorý dáva, komunikuje život. Kristovo vskriesenie predstavuje v dejinách ľudstva i celého vesmíru vynimočnú udalosť. Je rozhodujúcim momentom Božieho nového stvoriteľského činu. Preto Apoštol povie na inom mieste, kto je v Kristovi, je novým stvorením. Tento Boží nový stvoriteľský čin začal Kristovým skriesením a bude dokončený pri druhom Kristovom príchode, kedy sa uskutoční v mŕtvych. Po vzkriesení mŕtvych bude definitívne odstránená smrť z ľudskej existencie. Z Pavlovej odpovede na pochybnosti o vzkriesení zaznieva uistenie o tom, že utrpenie a smrť nie je tým konečným a definitívnym. Kristovo vzkriesenie je začiatkom a zárukou vzkriesenia ľudí a príchodu nového sveta, ktorý máme očakávať. Myslíte si, že je možné, aby se lidstvo zmínilo k lepšímu? A pokud ano, jak by k tomu podle vás mělo dojít? No, kdyby jsme zrušili peníze asi. Tak myslím, že jo, protože v těch penězích je všechno. Tam je vlastně e, všechno to, e, co narušilo tuhle tu generaci. No. no, já se domnívám, že by k tomu mělo dojít první řadě tím, že by jsme k sobě byli ohledupnější k sobě, k přírodě. Asi tak. No asi by na to měli pracovat sami lidé, že jo? Jinak asi nám někdo nepomůže, ani ten Bůh. Lidstvo se může změnit k lepšímu, když bude každý šťastný. Když každý najdete svoje štěstí. Mám tu výhodu, že jak môj děda, tak babička, i rodiče byli dobrí vypravěči a tak jsem v dětství slyšel spoustu krásných příběhů. A jeden z nich bych vám chtěl dnes vyprávět. Bylo to na počátku 20. století. V se na tržišti objevil zvláštny stánek a na ňom nápis Prodávame zlaté Libry za čtvrťák. Lidé chodili kolem, ale nikto z nich kupovať nešiel. Domnívali sa, že je to nejaký podvod alebo žert. Až tesne predpolednem šiel kolem mladý chlapec se svým tátou. Ešte neumiel čítať, tak sa ptá tati, Prosím te, co tam je napsáno? Táta mu to přičetl a chlapec říká, nekoupíme si? A tata říká, ne, to je určitě nějaký podvod. Ale malý žarodil a tak nakonec dostal svolení, že za ten svůj ušetřený čtvrták si může jednu zlatou lupu koupit. Prišli ke stánku, požádal o ten zlatý peníz, prodavač mu ho dal do krásné krapičky a ešte k tomu přidal potvrzení, že ho kúpil. A pak odchází. Cestou domů šli kolem zlatnictví. A tak tátu napadlo, že by se mohli zeptat zlatníka, zda ta Libra je pravá nebo ne. Vešli dovnitř, prodavač držel v ruce zlatou minci a když se díval na jejich chatrné oblečení, došlo k závěru, že sú to asi zloději. A tak poslal svého učně, aby dovedl strážníka. Pak se postavil ke dveřím a od se nám nechtěl pustit ven. Když přišel strážník, tak si tata vzpomněl, že syn má potvrzení. A tak vydal účtenku, strážník se na ní podíval a pak přikázal prodavači, aby je pustil. A tátu napadlo, že by si mohl koupit také ještě nějakou zlatou minci. A tak se rychle vrací na to náměstí a slyší, jak zvony odbíjí 12 hodin. Přichází ke stánku a prosí, aby mohli prodať ešte 4 zlaté mince. Ale v tej chvíli mu muž za pultem říká, že už je pozdě. Prodavač mu vysvetlil, že to všechno vlastne byla sázka. Jeho kamarát tvrdil, že kdyby prodávali na námestí zlatiaky za štvrťák, tak by je nikto nekúpil. Ale vďaka tomu, že malý chlapec tú zlatú libru za štvrťák kúpil, tak tento prodavač sázku vyhrál. Ten příběh mi připomíná jiný příběh. Je to naše spasení. I nám ho Pán Bůh nabízí zadarmo, přestože jeho syna to stálo život. Většina lidí se dívá na spasení jako na pohádku, jako na žert nebo ako na podvod. Pouze ten, kdo tu nabídku přijme, jednou bude mít možnost žít v Božím království.